Oj. Nie! Daj seba. Bye. Dobre meno som dal. Dobre, cením. No dobre, tak teraz zariskujem. Jo! Nikdy nikoho nepočujem, iba seba. No starý, nehaj ma premýšľať. No to som vyhral už. Vyhral som na lupu, lupa div. Je to slepá, dobre, takže dám do seba. Tak. Aby som mu zrobil nervy, tak psychologické hrače, musíte nasrať svojho protivníka, potom to stráti. To bola jedna live. Aha, chápem. No on teraz aj tak nemôže nič, nie? Takže môžem proste do ňa vystreliť, aj keď bude slepá, nič sa nedeje. No hej. No, výborne. A rovno to dám do ňa znova. A čau. Pozeraj. Jak... Aha, on ide? On ide, keď te strafí. Rozumiem, keď uhadne, rozumiem. A tak teraz idem ja, nie? Takže je mŕtvy. Yeah. Tak poď. Dušna Vince. Takže... Easy kill. Tak. No a poď. No, teraz jednu vyhodí a to bola slepá. No a teraz ak je Boh pri mne šťastný, tak sa zabije. Daj seba. Bye. No dobre, čiže idem to kúpiť, Buckshot Roulette. Zapíname. General Release Liability, aha. Dušna. Jak to sajnem? Enter. Ty ko... Som dead. Vyboskaj ma. To je nepríjemné jak kár. Kamo, to musíš ísť podľa percentuálnych šancí, ja som to proste porazil podľa toho, chápem. No to som, presne toto som urobil aj predtým ináč. Tá istá situácia sa mi stala. Áno, ale tak raz to vyjde, chápeš. Dobre, toto hneď dávam do ňoho, pumpujem ho. Nie! Som dead. Bye. Poď. Bolo to fun. Nevadí, pojeme znova. On sa zabil sám. On to dal na seba. Dobre, ešte že, tak to rovno dávam do ňoho ďalšiu. Jak mu skribilo úsmev. Zabijem ho, pozeraj.